Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu. Po mladíkovi, ktorý si sadol za volant bez papierov, lebo jeho sestra údajne nevedela naštartovať, strieľala polícia. Namiesto toho, aby na výzvu polícii zastavil, dupol na plyn. 19-ročný Marek šoféroval napriek tomu, že nemá vodičák. Cez dedinu sa rútil 130-kou. Policajti na auto viackrát vystrelili. Keď potom mladík s rukami nad hlavou vystúpil, podľa jeho sestry ho muži zákona zvalili na zem, kopali ho a pesťami bili do tváre. Polícia tvrdí, že donúcovacie prostriedky boli použité v zmysle zákona. Utekali sme pred nimi asi 3 minúty, celý čas po nás strieľali a potom ho na mieste zbili a na mňa vyťahli pištoľ. Za volantom auta sedel Marek. Podľa slov jeho sestry nemá vodičák. Namiesto toho, aby na výzvu polície zastavil, dupol na plyn. Po výjazde z obce policajná hliadka použila 4 barovné výstrely do vzduchu. To bolo skôr, by som povedala, ako keď kamene vám do auta hádže niekto. Mareka nespomalila ani obec. Podľa polície sa cez dedinu rútil 130-kou. Sestra priznala, že zastavili až vtedy, keď sami takmer havarovali. Svojou bezohľadnou jazdou cez obec ohrozoval chodcov i ostatných účastníkov cestnej premávky. Zastavil auto, vyšiel s rukami nad hlavou. Dvaja ho zvalili na zem a pestiami ho bili do tváre. Do brucha ho kopali, do pľúc ho kopali, pestiami do hlavy ho bili, po celej tvári krmu tiekla. Voči vodičovi boli použité donúcovacie prostriedky, a to v zmysle zákona, pričom k zraneniu osoby nedošlo. Ja som vyšla vonku roztrasená, lebo bola som samozrejme v šoku. Hovorím, že prečo ho bijete? A on mal jak pištoľ a takto na mňa. Že sadni si do auta. Muž skončil zadržaný na okresnom dopravnom inšpektoráte, kde ho vypočúvali ako podozrivého z trestného činu marenie výkonu úradného rozhodnutia. Či bol zákrok polície primeraný, to sa podľa odborníčky posudzuje veľmi ťažko. Možno nevedeli, že čo všetko môžu čakať od tej osoby, ktorá teda takým spôsobom reagovala. Marek má problémov so zákonom viac. Prokurátor ho obžaloval z nedovoleného ozbrojovania a obchodovania so zbraňami. Ako nech ho súdia za ten prečin, čo urobil, teraz nemal pred nimi utekať, ale bitko sa to nerieši. Niekedy sa môže javiť z laického pohľadu, že ten zákrok je neprimeraný, ale v zásade je v súlade so zákonom. Z Kolonice a Humenného Jana Veriasová, televízia JOJ.